Vítam vás pri ďalšom videjku, ktoré bude zase formou chalangu. Bude to spočívať v tom, že budeme mať nejaké pozy, jogy, teda v dvojici a budeme sa ich snažiť napodobniť a uvidíme, ako sa nám to podarí. Takže ideme na to. Daj nejaký stretching, To Všimnite si môj, ak sú ženské. Môj ultimate oblek. Spravíme si rozcvičku teraz. Ale iba trochu, nemôžeme prehľad som rozcvičil, lebo my sme úplne masové hovna. Zmerom niečo vyrokať. Ale si, že môžeme začať, že dobrá sprvu. Čiže prvá poza. Dobre. Budeme sa snažiť čo najlepšie napodobniť. Takže ideme hore. Ideme dole a chytíme nohy. Chytíme nohy. Ale daj sa normálne, ja si chytím takto. Ešte trochu viac. Počkaj, ale musím oprimiť. Daj si vidieť spolu. Takto. Až pri... Prvá sa celkom vydarila. Trochu, lebo ty musíš, ja som to tak úplne rovno. Ty musíš takto musíš byť na tej mojej hlave. Takto sa postav. Pozri sa. Jaj, že? Víš, chápeš? Dobre. Tuto vzadu. No víš, ja musím mať úplne elko proste aj ty. Musím ti viac. Už ani stát nevie. Počkej. To Niky, počkej. Čakal to je. To je tak náročné. No máš sa zrámovať. Poď. Poď, počkaj. A postav sa. To je tak náročné. Dobre. Ale myslím, že sme to dali už prvýkrát, čiže... Nebolo to úplne pekné, ale Čiže môžeme ísť na druhu. toto sú len ilustračné videá. Tam ešte hore. Ok. Už daj sa. Ale počkaj, dávaj pozor na ono, na cvinga. Neboj si, že sa trafí. A musíš, nesmieš sa zlaknúť, tam vyskočí. Dobre. Ty sa musíš nakloniť dozadu, úplne sa naklon dozadu, keď už Čo si to tento stop? Počkaj. Ty budeš sedieť. Poď, ešte. Takto musíš byť, ja neviem. A ja sa prehnem viac. Čo bu... To je mani. Ale toto sme dali podľa mňa úplne dobre. Hej, toto bolo dobre. Dobre. Ideme na ďalšie. Sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Give me sex bomb, sex. Ideme takto, trepe. A ty si daj nohy sem. No, Šanca. daj si nohy sem. Najprv. Takto? Hej. Chyca mi ruky. No daj. Chyť mi ruky. Daj si tam nohy. Ešte daj noh, ale daj možno viac takto sa viac rozkroč. No, ideme takto a ty si daj nohy sem a... On si láhne na teba. Hej. Poď, ideme. A on je i drží. Takto má ona dlaň, on je Hej. takto ich budeš držať. Čo si dal? Čo si počkaj? A nesteš... Toto bolo brutálne. To je dosť toho. Bolo vidno, že to bolo už tretie, už sme boli brutálne Už sme úplne vyškývaní. Čiže prechádzame na tretie. Čiže ideme teraz... Ideš hore? Tretie či štvrté? Nejdeš hore, nech si nezatieš dolno. Chcem takto. Počkaj, no tam, čiže... Hej. Čiže ja ťa držím to takto. Úplne mi... Si Skús sa dať do mostíka. Daj sa do Ale mostíka. daj úplne celou plochou, nech mi... Počkaj, kde je to mám? To... Ešte trocha vyššie, tak? Poď.
Počkaj, poď ešte raz. Poď na pred jedna hodina. Držíš ma? Hej, určuj, ja som máš. No, ty sa ty. Počkaj, poď. Už neviem dať ani ruky. Tak urobme to aspoň tak, že budeš tvárou ku mne. To sa nedá, daj. To nedáme. Daj takto ma udržíš. Ale dosť čas tých predové nohy. Počkaj. Á, toto je už veľmi nebezpečné. Dobre, tak ideme na poslednú. Môžeme skúsiť toto. Dobre. Mám to viac sem. Ale Ja to asi nedával. hej. Držíš to? Hej, počkaj. Poď ešte. Držíš to? Hej, nezvolíš. Takto chlapec má železný krk. A železné bytačiky. Počkaj. Ja viem takto a potom sa ti prehodím na hlavu. Pozor, drž. Takli. Vystrihol. Teraz Ale boli tak. Teraz by sme to dali, kebyže to už boli. Hej, poď, ideme. Jasne. Zvihni. Hej, potom nohy. Zvihni. Boli sme chvíľu, pozor na to. Dali sme to Boli chvíľu. sme chvíľu. Napíšte do komentu. Toto teraz ďalšia vec, to už taká improvizácia, a potom vám ukážeme obrázky všetky, nebudete sa. Tak skúsme to stojko na hlave, to je ľahšie. Takto. Na lakte. Ja neviem, stojku na hlave, to je kretina. Takto na lakte. Tak sa opreme? Hej. Hej, tak na lakte, normálne iba na lakte. Nejde tak? Moc. Neboj sa vyhodiť nohy. No, a to skúsime sa. Potom sa o seba opreme. Toto bolo čestné mojho pohľadného ústrojenstva. Teraz vymýšľame vlastnú pózu. Toto už je čistá improvizácia, čiže dávajte pozor. A chytíme sa 5 minút dvihne, že navážiš a budeme na tých budeme tak skrčení, tak ťažší, ne? Poď, dvihnu nohu a ťahaj sa tam. Ešte myslím, a musíme úplne vystrčiť. Poď, ty poď. Ne, začneme takto. Hej, ale lepšie sa drž. To je takto. Kopie som. Tak. Môžeme skúsiť. Môžeme skúsiť domov. Dobre, čiže toto bol náš challenge posledný pred veľkou prestávkou, ktorá nastane teraz. Trošku vo videách, kým teda nespravíme ďalšie, možno tá prestávka nebude, nevieme ešte. Takže lajkujte, komentujte, subscribeujte, facebookujte, instagramujte, twitterujte, flikrujte a neviem, žiadne iné sociálne Ďakujeme, siete. že ste si kúpili videjko. Ďakujem, že sme s nami, dúfam, že sa vám to páčilo a Nezabudnite, že vaši rodičia sú ilumináti. hej. Vaši susedia sú ilumináti. A Aj tvoji spolužiaci škôl, ty, čo sa na mňa pozeráš práve a usmievaš sa na vozovu, aj tí z metodky. tvoj riaditeľ je iluminát. A skúste nám poslať fotku, ak sa to snažíte robiť vy. Viem, že to nikto nepošle, ale keď to pošle, tak to pošle a bude to poslané. Posol. Dobrých správ. Ale fakt, alebo aj videjko natočte. Dobre, čiže lúčime sa s vami a fuj, podpazuchou som mu dotkol. Musím, no.